poslednú aprílovú sobotu ovládli priestory kultúrno-osvetového centra ľudová hudba, tanec a spev. Konal sa tu už 7. ročník holíckych folklórnych slávností. V spolupráci s mestom Holíč ich pripravili členovia folklórneho súboru Valša. Úvodné vystúpenie patrilo tým najmenším, deťom z folklórneho súboru Valšátko. Predstavili sa pásmom nazvaný Čistenie studničiek, ktoré nacvičili pod vedením Michaly Poláčkovej a Nadeždy Vachovej. Viac ako stovku návštevníkov privítala v mene občianskeho združenia Valša jeho predsedníčka Anna Poláková, ktorá sa zároveň zhostila úlohy moderátorky i jednej z účinkujúcich. Pozvanie organizátorov prijali okrem iných prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová, okresná predsedníčka Unie žien Marta Kubinová i zástupcovia odboru kultúry a športu mesta Holíč. Primátor Zdenko Čambal v príhovore ocenil aktivity holíckej Valše, ktorá aj prostredníctvom tohto festivalu dáva príležitosť bližšie spoznať miestny folklór, ale aj ľudové zvyky záhorského i okolitého regiónu. Holícke folklórne slávnosti opäť oživili naše ľudové tradície v piesňach a tancoch. Predstavili ich vo svojom vystúpení aj speváčky folklórneho súboru Valša. Okrem známych pesničiek zanútili aj dve nové z pripravovaného už 3. CD-čka Valše. K festivalovej atmosfére prispeli holícki folkloristi i hudobno-tanečným pásmom pri muzice na Valši. Vo viac ako trojhodinovom programe sa predstavilo 6 speváckych či tanečných súborov zo záhorského regiónu i susednej Moravy. Zaspievať prišiel mužský spevácky súbor Skútov a pesničky z Podlužia zanútili členky ženského zboru z moravskej obce Búhary. Veselým pásmom nazvaným Na jurskej svadbe sa predstavil detský folklórny súbor Juránek z Borského svätého Jura. Záver patril folklórnemu súboru Macejko z Malaciek, ktorý spevom a tancom priblížil východňarský i záhorácky folklór. Príprava takéhoto folklórneho podujatia si vyžaduje nemalé úsilie, trpezlivosť i správnu ruku pri voľbe účinkujúcich. Spontánny a hlasný potlesk po každom vystúpení, atmosféra, ktorú speváci a tanečníci dokázali vytvoriť počas celého programu, i slová uznania boli pre organizátorov festivalu tou najlepšou odmenou. Okrem zážitkov z príjemne prežitého víkendového popoludnia si návštevníci mohli odniesť aj výrobky ľudovej tvorivosti, ktoré vo svojich stánkoch v areáli zámku ponúkli na predaj majstri remeselníci.